No, dievčatka, čo poviete? Zvládli sme? Vodou sa rozľahčuje papier, riedi sa papier, umývajú sa strojné zariadenia, podlahy a tak ďalej. Prichádza všetká voda do všetkých tých stredí. Tu sa nahromadí a tá voda predtým ako opustí fabriku a vráti sa naspäť do potoka a musí byť očistená. Lebo nemôže obstávať žiadne prímety, čo okolí, čidla, rôzne organiky, ktoré sú tu príde, tu sa vyplaví na to znamená, že príde týmto veľkým bagrom, chytíte balíky, rozpúcha, rozhľadní, sa dáme povedať, pripravuje ich na takú veľkú kopu, kde ich potom tá vrstva toho šedého materiálu, vylisuje sa z toho voda a dostávame z toho takéto niečo. Toto sa dá využiť ako hnojivo, napríklad doma do kvetináčov, keď to mamke nasypete, tak bude rada. Sice nebude vedieť, čo to je, ale... Toto nie je papier, toto sa to volá buničina. Toto sa vyrába zo stromov priamo. To sa vyrába na papier, keď máte, neviem, zošit, alebo kancelársky papier, teda na... Toto už je hotový výrobok, ktorý dostane operátorka alebo pani upratovačka od svojej vedúcej a tento založí u nás. Ako väčšina výroby, ktorá tu je, prebieha bez zásahu človeka.
Dokopy 58 škôl z celého Slovenska, ktoré sa do projektu Úsmev pre strom zapojili, vyzbierali až 517 tón zberového papiera, vysadili takmer 1000 stromčekov a nakreslili vyše 270 výkresov. Spoločne ste zachránili vyše 8000 stromov, nakoľko 1 tóna zberového papiera zachráni až 17 z nich. Tretie miesto získala základná škola s materskou školou Skáčany 539, takže ja poprosím pani Petrikovú, aby prišla na pódium. Ja by som vám rada povedala, že základná škola s materskou školou Skáčany vyzbierala vyše 15 tón zberového papiera, ale zasadila krásne 2 stromčeky pred školou. Ja gratulujem veľmi pekne. Takže získavate výrobky značky Harmony na 4 roka tej ročnej spotreby v škole. Tie ste už dostali, tie sú naložené v autobuse a poputujú s vami do Skačian. Taktiež získavate teda certifikát, ktorý vám odozdá pán Ladislav Fajt za skupinu SHP Group. Ďalej získavate edukačné materiály od garanta projektu Slovenskej agentúry životného prostredia. A ja vám teda ešte raz gratulujem aj v mene organizátorov súťaže Úsmev pre strom.